Čau, ja. Dneska budem hrať Squid Game, lebo why not? Takže ideme na to. Studujeme. 55 sekúnd. Ľudia, až sa tam budem pripojovať, tak sa ozvem. Majem AFK. Ok. Tu je nejaký, že Arab. Asi. Možno. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Woohoo! Ideme! Jej! Teraz by sme mali ísť asi... Teraz sa ideme vyfotiť, alebo čo? Nie. Teraz je tá zelená aj červená. Ja neviem rozprávať. Čo to je? Sme tu! Oh. Joj. Please, ať som to nie ja. Dobre. Ono by to mala byť asi jednoduchá hra. Že vraj. Poď. Tak, dobre. Máme jednu hru za sebou a pôjdeme na druhú. Niekto možno zomrel. Nebo tu možno niekto. Jej. Tu sú nejaké peniažky, alebo čo? Tu sú nejaké, že coiny. Lights off. To bude tá bitka, hej. Hej. Coiny. Ojoj. Ja nechcem bojovať, ale bojujem za svoj život. Nie. Plus. Nie. Jak som ešte teda prežila, ale radšej budem v postielke, keby náhodou na mňa niekto zaútočil. No, poďme. Nechcem tu! Joj. Jump. Jumping on the bed. 10 monkeys jumping on a bed. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jej! Zvládla som to. 6 legs. To je 6 nohy, 5 boj, nie? Alebo ako sa to hovorí. Áno... Čo? Čože? Tuto. Takto by to malo byť, vraj. Že? What? OK, dobre. To sú na prvom, alebo čo? Ona je na prvom. Dobre. Až to budem mať, tak sa ozvem. Prečo je to tak dlho trvá? Teraz idem na radu ja. Čo? Joj! Mne to trvalo oveľa. Mne to išlo lepšie. Prečo sa mu smeje? Pozrite, ona sa mu smiala. To nie je možné.
ľudia takí, ako sú tí ľudia takí nehorázni. No už budeme. Ojojoj. Dobre. 11 sekúnd, dali sme to dobre. Sme dobrí všetci. Joj. To ste nikto nemali vidieť, že ja bývam tu v Česku, ale som Slovenka. Ideme na mingle, takže ideme na to. Tak. Ideme na kolo. Off 3, enter, please. 1. Enter. Že poďte. Joj. No tak nevadí. No nič. Nedali sa to, ale aspoň sme si trochu zahrali. Takže do ďalšieho videa. Ahoj.